Tak ako? Za mě ty šaty jsou opravdu nádherné. Líbí se mi, jak vypadají, jsou fakt krásné, ale zase z druhé strany mi přijde, že to jde fakt jakoby jakože je to takové velké na mě, si myslím, asi určitě. Musím povedať, že som veľmi milo prekvapená, že siahla po takýchto šatách. Tie sú naozaj krásne a sú presne také tie čisto pôsobiace nežne, ktoré si myslím, že by sa aj veľmi štýlovo hodili. Taká veľká, líbí sa mi aj k tomu to popravde, pretože si myslím, že tá je tak nádherná, že bych ju asi dokázala dať k čemukoliv. Toto je ešte taký príklad alebo možnosť, kde by som úplne že zniesol ešte legíny pod tie šaty, že by iba trčali, lebo do lietadla je to praktické, by vám nebola zima a tie šaty predsa len sú také ošemetné. Opravdu sa mi líbí, jak pôsobí tie modré šaty. Myšlím. Asi predstav pod to, ja neviem, nejaké neonové farbe alebo nejaké proste zaujímavé legíny s dobrými teniskami. Dostalo by to zase úplne iný vibe a mohlo by to celkom pekne fungovať.